Naši žiaci majú v priemere relatívne nízku úroveň, čiže podpriemernú úroveň finančnej gramotnosti, čo je spojené s tým, že čítajú slabo s porozumením a na druhej strane majú aj relatívne nízku matematickú gramotnosť. Učíme sa, čo je kritické myslenie. Deti, či chcú alebo nechcú, vyrastú, budú sa musieť zapojiť do spoločnosti a tá spoločnosť je založená na tejto forme. Oni budú musieť vedieť fungovať, vedieť si zaplatiť nájom, stravu. Pristupovali sme k tomu tak, že sme nerozširovali obsah, ktorý majú už teraz k dispozícii, ale sme v rámci toho obsahu, ktorý majú povinný, im vytvorili kontextuálne úlohy tak, aby sa týkali rozvoja finančnej gramotnosti. Už tým, jak tí učitelia k tomu pristupujú, je predpoklad, že aj samotným učiteľom to robí jasno, ako to vlastne existuje v tejto sfére vo financiách. A tým pádom, keď ja už tomu rozumiem, konečne to vidím s oveľa väčšou radosťou a prehľadom to odovzdám žiakom.